Dobrý deň. V prvom rade by som sa rád poďakoval teda za možnosť povedať pár slov pred týmto publikom. A možno na rozdiel od mojich predrečníkov budem trošku konkrétnejší, čo sa týka čísel. Samozrejme, Milan Veselý tie čísla z pohľadu jeho fabriky povedal relatívne presne. Ja by som skôr sa venoval teda samozrejme pohľadu na náš biznis, čo sú ferozliatiny. Ferozliatiny, ako mnohí z vás určite neviete, sú prísady do ocele, ktoré vyrábame už viac ako 70 rokov na Orave. Môžem poprosiť prepnúť, alebo ako sa to prepína? Tak. Dobre, ten systém na porovnanie, aby sme si vedeli povedať, ako tie fabriky vlastne fungujú v rôznych krajinách a aké majú podmienky. Ja som si pre to porovnanie zobral Slovensko a Francúzsko. Francúzsko prečo? Vo Francúzsku sa nachádzajú fabriky veľmi podobného razenia ako OVZ-ka, to znamená fabriky, ktoré vyrábajú ferozliatiny, najmä teda mangánové ferozliatiny. Sú to fabriky veľkého významu, tam, kde sú postavené. Jedna časť je postavená na severe, druhá časť na juhu. To znamená aj, povedzme, s tým severom máme niečo spoločné, najmä kvôli tomu všetky boli budované buď v blízkosti veľkých energetických zdrojov, alebo v miestach, kde bolo treba v tých rokoch, keď sa budovali, zamestnať relatívne veľké množstvo ľudí. Ten rámec, ktorý vidíme, aj myslím, že kolega na začiatku, pán Ondko, to prezentoval možno detailnejšie, ale na Slovensku je zhruba 2% výnosov z aukcií CO2 investovaných späť do fabrík, ktoré majú vysokú spotrebu elektrickej energie. Ten zámysel práve tejto pomoci je v tom, aby sme mohli investovať do technológií, ktoré tieto emisie v budúcnosti znížia. To je to, čo pán Túma vravel, že nemáme žiadne nápady a nevieme nič dať na stôl. Tak na Slovensku máme na to tie 2% z tých výnosov. Vo Francúzsku tie isté fabriky dostávajú 37% z týchto výnosov. Keď to prenesiem do čísel, aby sme sa vyrovnali, povedzme, takej francúzskej fabrike, tak aby sme dosiahli rovnaké výsledky a mali, povedzme, rovnakú finančnú zdravú situáciu ako tá istá fabrika vo Francúzsku, ktorá vyrába to isté ako my, museli by sme dosiahnuť 15% vyššie ceny našich produktov u tých istých zákazníkov. Každý, kto niekedy niečo predával, vie, že je to absolútne nereálne. Môžete diskutovať možno o nejakej vyššej kvalite, just in time, službách a tak ďalej, ale 15% v komoditnom trhu na tom nikdy neurobíte. Alebo museli by sme mať 18% nižšie náklady ako tí Francúzi, aby sme dokázali mať zhruba tie isté výnosy. Čo takisto, kto pracuje vo fabrike, ktorá je industriálnou fabrikou, kde sú v podstate všetky vstupy oceňované na rôznych burzách alebo majú nejaké indexy, vie, že je nereálne kupovať o 18% nižšie suroviny ako povedzme konkurencia. Je tam samozrejme nejaká výhoda, čo sa týka logistiky. Môžeme sa baviť o tom, že sa dá ušetriť na nejakých režijných nákladoch v rámci fabriky, ale to sú všetko krátkodobré veci, ktoré dlhodobo nikdy tej fabrike nepomôžu. Ak šetríte na opravách, to vás skôr či neskôr dobehne. Ak šetríte na ľuďoch, to vás takisto skôr či neskôr dobehne. Takže ten predpoklad tej konkurencie s fabrikou podobného výrazu v Európskej únii, ktorá dodáva tým istým zákazníkom ako my, je z dnešného pohľadu, najmä vďaka rozdielnej politike podpory, mizivý z tohto pohľadu. Ak to prenesieme ešte, povedzme, mimo Európsku úniu, mimo ten povedzme, západný svet a pozrieme sa na Čínu, a to hovorím o cenách elektrickej energie, ktoré boli platné pred pol rokom, ktoré nie sú platné teraz. K tomu možno sa budem venovať trošku neskôr. Tak by sme museli dosiahnuť o 24% vyššiu cenu ako Číňan, alebo mať o 33% nižšie náklady, aby sme dokázali udržať rovnakú výnosovosť fabriky na Slovensku v porovnaní s fabrikou z Číny. Upozorňujem na to preto, lebo dneska v princípe neexistuje žiaden rozdiel
medzi výrobkom vyrobeným na Slovensku a výrobkom vyrobeným v Číne z pohľadu zákazníka. Neplatí žiadne importné clo. Aj keď všetci hovoríme dneska, že budeme hovoriť o CBAM a CO2 cle, ktoré vchádza do Európskej únie, ale znova opakujem, podľa toho návrhu, ktorý je dnes na stole, CBAM sa týka len priamých emisí. To, čo sa tu hovorilo o tom, že možno sa bude týkať nepriamých, tak to zatiaľ napísané nie je. To znamená, elektrickú energiu, ktorá je dneska v podstate v každom produkte a vyrobená je v Číne, pretransformovaná do nejakého produktu a je dovezená do Európskej únie, sa toto clo netýka. V prípade napríklad hliníka alebo v prípade ferozliatín je to najväčší náklad, ktorý dneska v tej výrobe máte, keďže sme všetci plne elektrifikovaní, aj my, aj Slovalko, nepoužívame žiadne konvenčné alebo staršie spôsoby výroby, všetko sa u nás vyrába v elektrických oblúkových peciach. Takže to riešenie, aj ktoré dneska Európska komisia navrhuje, že buď budete mať importné clo, alebo budete mať prídely zadarmo, je v princípe likvidačné. Ak sa nemýlim, dneska hliník je presne v tejto polohe, že ho navrhujú do CBAM a nebudú mať bezplatné prídely CO2, kde elektrickú energiu ste počuli zhruba, koľko je tam náklad, tak je to v podstate neriešiteľná situácia. Ten CBAM z tohto pohľadu pre energeticky náročné podniky nerieši nič. Naopak, my keď sme to rátali, je asi jednoduchšie ostať v ETS-ke, kde máte nejaký prídel tých CO2 emisí zadarmo finančne, keď si to prepočítate. Takže z tohto pohľadu určite podniky ako my alebo Slovalko z dnešného pohľadu v Európe a najmä na Slovensku nejakú ružovú budúcnosť nemajú. A tak ako napríklad Slovalko sa rozhodlo neobnovovať pece, my takisto rozmýšľame o rôznych stratégiách, čo keď budeme musieť tú podnikateľskú činnosť na Slovensku ukončiť. Čo sa stane potom? Ako ju ukončiť? Čím ju nahradiť? A ako vlastne bude ten región fungovať ďalej? Máme pripravených pár takých drobností, ale to sú čísla, ktoré si myslím, že sú ľahko spočítateľné, čo znamená ukončenie činnosti. Tá pravá strana z môjho pohľadu, alebo z vášho pohľadu je nejaká taká finančná, číselná, ktorá sa dá veľmi ľahko spočítať. Kdežto naopak tie posledné dve z ľavej strany, to sú veci, čo nastane z pohľadu životného prostredia. My sa samozrejme všetci snažíme, aby sme ochránili životné prostredie. A veľakrát, najmä z pohľadu mladých ľudí, keď sa s nimi stretnem, tak často počujem, keď bude tá fabrika zavretá, bude to lepšie, nebude to toľko špiny, budeme žiť všetci v čistejšom. Super. Lenže znova, pokiaľ neobmedzíme svoju spotrebu produktov a ferozliatin alebo hliník máte aj v tých perách, ktoré sú pred vami, v stoličkách, čomkoľvek, v základných surovinách, tak sa musia odniekiaľ doviesť. Dovezú sa väčšinou z krajín, ktoré ich vyrábajú najlacnejšie, čo znamená dneska aj s najväčším dopadom na životné prostredie. Takže z tohto pohľadu znamená zvýšenie emisí celkových v planéte o 130 tisíc tón ročne a nejakých 5 tisíc tón priamého prachu, emisí prachu, ktoré sa dostanú do ovzdušia, ich bude viac. Vzduch, pokiaľ viem, nepotrebuje žiadnu e-hranicu, ani pas, ani nič, takže on keď sa vyprodukuje, alebo keď sa zašpiní niekde v Číne, v nejakom čase dorazí aj ku nám a dýchať ho budeme takisto, ako ho teraz dýchajú Číňania, a my ho budeme dýchať o 3 roky a nevyrieši sa v princípe nič. Ja by som tu na len pár myšlienok ešte dal do diskusie. Hovorili sme o tom, že poplatky sú problém. Poplatky boli problém, keď bola cena elektrickej energie 40-50 eur. Keď dneska pri cene elektrickej energie silovej 120 eur hovoríme o riešení poplatkov, je to isté, ako začneme hasiť kurín a horí nám dom. Pri cene 120 eur za elektrickú energiu sa jednoducho konkurovať iným regiónom nedá. Bez komplexného vyriešenia toho, ako bude zaťažená elektrická energia na vstupe do Európskej únie, všetky produkty, ktoré sú závislé na elektrickej energii,
v Európe jednoducho zaniknú, lebo nebudú vedieť konkurovať. Samozrejme, treba si povedať druhú stranu mince. Ako náhle to vyriešime, ceny produktov v Európe sa výrazne zvýšia. Lebo ak si povieme, že cena 120 eur za elektriku je normálna cena, a je to cena, ktorú všetci chceme platiť, tak sa nám treba pripraviť nielen na to, že budeme mať, ja neviem, drahšie roxory na stavbu, ale bude drahšie kompletne všetko. A nehovoríme, že bude drahšie o 5-10%, hovoríme o 100% zvýšení, čo dneska vidíme pri stavebných materiáloch. Za chvíľu to uvidíme pri komoditách, ako je pšenica, kukurica, ktoré sa budúci rok prejavia v cenách potravín. A pokiaľ viem, tie platy na Slovensku síce rástli, rástli výrazne, ale nepoznám firmu, ktorá by ich zvýšila o 100%. Takže ideme smerom, ktorý je z tohto pohľadu určite problematický. Takisto veľa ľudí hovorí, že cena elektriky je vysoká preto, lebo je vysoká cena CO2. Šťastie je to pravda, šťastie nie. Záleží veľmi od regiónu a Slovensko je v tomto špecifický región. Ak som správne čítal výročné správy najväčšieho výrobcu elektrickej energie na Slovensku, tak ich náklad na CO2 na 1 megawatt hodinu vyrobenú je niekde na úrovni 3 až 4 eur. Pri cene 120 eur. Ak som správne čítal tie isté dokumenty, tak náklady na výrobu elektrickej energie na Slovensku sa pohybujú niekde na úrovni zhruba 30-35 eur. Pri cenách tohto ročnej elektrickej energie výroba na Slovensku elektrickej energie by mala zarobiť asi 1 miliardu eur zisku. To sú čísla, ktoré sú na stole. A teraz si povedzme, je táto situácia udržateľná? A čo s tým chceme robiť? Lebo skutočne, ak tú situáciu nezvrátime dnes, za 20 rokov, 15 rokov, 3 roky, už nebude čo zvracať, a dostaneme sa do situácie podstatne horšie, ako sme dneska, keď nemáme čipy na auta, aby sme mohli vyrábať tie supermoderné auta, alebo nám ich niekto z Ázie nedodá preto, lebo má nejaké problémy, nebudeme mať tie najzákladnejšie suroviny. Uvedomme si jednu vec, všetci hovoríme o elektrických autách, aké je to super. Všetci v Európe chceme vyrábať elektrické autá. Doteraz nebola v Európe vyrobená ani jedna batéria na výrobu elektrických aut. A keď by sme aj mali, tak suroviny ako mangán, lítium, meď, olovo, by sme tak či tak na tie baterky museli dovážať z Číny. Keď sme pred dvoma rokmi mali začiatok tej koronakrízy a nebolo možné zohnať rúška a respirátory. A ja, keď sme vo fabrike mali nejaké zásoby, som si pripadal ako taký vexlák, keď za mňou chodili ľudia a pýtali rúška a vymieniali sme ich za všeličo možné. A v podstate sa nič nestalo, len ich nebolo dosť. Ako náhle bol nejaký konflikt, ktoré dneska vidíme, že tie konflikty vo svete rastú. A nehovorím o vojenskom, môže byť to obyčajná nejaká politická roztržka. A niekto sa nám rozhodne nedodať napríklad ten mangán, tak sa budeme voziť na tých autách ešte možno týždeň. A potom ich môžeme odparkovať a pozerať sa na ne. Mám viac vecí popísaných, ale asi mi už došiel čas. Ďakujem za pozornosť.